Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím príponový a koncovkový jazyk menom turečtina na stránke Duolingo. Som v kapitole privlastňovanie. Denníky dievčat. Kizlarin. Treba hlas. Gazeteleri. Gazeteleri. Množné číslo a privlastňovacia koncovka. Množné číslo a genitív. Onun pastası yok. Onun, jeho. Onun. Koláč. Pastası. Neexistuje. Čiže on nemá koláč. Jeho koláč. Onun. Onun. Nie, ten teraz nebude koláč, lebo to je po anglicky. Bude to jeho cestoviny. Makajnası. A vtedy je po samohláske koncovka si, privlastňovacia koncovka si. Kedinin suyu var. Kedinin. Kedinin. Mačkinina. Voda. Suyu. Existuje. Var. Mačka má vodu. Benim adım Selcan. Moje meno Selcan. Moje meno je Selcan. Kadının kızları var. Diev, to sú ženy. Takže ženine, dcery, existujú. Var. Žena má dcery. Kızım kedisi. Dievčatina mačka. A tak to aj zostáva. Takže dievča je girl. Pridáme to privlastňovanie cez apostrof a mačka. Tvoje meno je Bariš. Senin, meno je Ad, koncovka Adin a Bariš. Bariš. Ich knihy. Onlarin. Kniha je kitap. Knihy kitaplar. A privlastňovanie kitaplari. Onlarin kitaplari. Perfektne.